Je tu ďalší diel série Španielsky s Jetim. Začíname novú kapitolu menom Ľudia 2. Začíname ju s tipmi. Tipy na prízvuk. Keď slovo končí na samohlásku, enko alebo esko a nie je tam ten dlžeň, tak prízvučná je predposledná slabika. Ensalada. Prízvuk je na la. Šalát. Examen. Končí na examen. Prízvuk je na predposlednú slabiku. Comes. Je. Končí na comes. Prízvuk na predposlednej slabike. Keď to končí na spoluhlásku, inú ako na s, tak vtedy je prízvuk na poslednej slabike. Hotel. Na konci je spoluhláska l, iná ako ns, prízvuk na poslednej slabike. Relo. Hodinky. Koncová spoluhláska je ch, prízvuk na poslednej slabike. Escribir. Písať. Končí r, spoluhláska iná ako n a s, prízvuk na poslednej slabike. Rozdiel medzi n a n, to pre Angličanov možno je ťažké, pre nás je to ľahké. Necesito. Necesito potrebuje. Necesito. A banán. Obyčajné n. A s to vlnovkou to je ň. Mañana. Zajtra. Cumpleaños. Alebo narodeniny. A tým končíme tipy pre lekciu Ľudia 2.